Aplikácia Accu-Check Smart Guide Predict predpovedá hodnoty glukózy, pravdepodobnosť jej zvýšených a znížených hodnôt a zisťuje vzorce a trendy glukózy. Môžete sa tak rozhodnúť, aké opatrenia prijať pri manažmente cukrovky. Inštalácia a nastavenie aplikácie trvá len niekoľko minút. Pozrime sa spoločne na jednotlivé kroky. Najskôr si musíte stiahnuť aplikáciu Accu-Check Smart Guide Predict z obchodu Apple App Store alebo Google Play Store. Keď otvoríte aplikáciu po prvýkrát, uvidíte prehľad jej kľúčových výhod, funkcií a vyhlásenie o právnej zodpovednosti. Pozorne si ich prečítajte. Potom sa prihláste do účtu Accu-Check, ktorý ste si pre aplikáciu Accu-Check Smart Guide vytvorili. Pred použitím aplikácie Predict musíte zapnúť jej oznámenia v smartfóne a zadať niektoré údaje. Aplikácii to umožní informovať vás o možných zmenách hladiny glukózy a upozorniť vás, ak hrozí, že sa dostanete mimo svojho cieľového rozmedzia. Pri každom prihlásení sa aplikácia Accu-Check Smart Guide automaticky synchronizuje s aplikáciou Predict a zdieľa vaše najnovšie údaje a nastavenia. Predpokladom presného fungovania aplikácie Predict je nepretržitý tok údajov z vášho zariadenia Accu-Check Smart Guide. Uistite sa, že máte spoľahlivé internetové pripojenie, nastavenú aplikáciu Smart Guide na svojom smartfóne pripojenú k aktívnemu senzoru CGM. Smartfón vždy ponechajte v dosahu svojho zariadenia a s oboma aplikáciami zostaňte prihlásená do účtu Accu-Check. Nakoniec si nainštalujte najnovšie aktualizácie aplikácií vždy, keď budú k dispozícii.